Zdravím vás. Vy ma asi ešte nepoznáte, ale ja vás áno. Aj teba, aj teba, aj teba, aj toho tam. Ja som Nayfake.sk, slovenský Nayfake, a rozhodol som sa vlastne pokračovať v Nayfakeovej práci. Mám rukavicu a na druhej ruke nie. Chcel som vám vlastne pripraviť toto video, aby ste vedeli, čo sa bude diať. Takže začnú rôzne vzdelávacie a zábavné seriály ako Na panvici, Pod žiarovkou a všelijaké rozhovory. A pochopiteľne, rovnako ako Nayfake, ma tiež budete musieť odhaliť. Za začiatku to bude ťažšie, ale ako budete postupne získavať informácie, príde tam to veľa ľahšie. A poviem vám, že mňa len tak neodhalíte. Mňa nie. Takže krátke video by bolo u konca. Ja sa s vami lúčim. Nazdar.